Oh my gosh. 50 megapixelov. Canon EOS 5D SR. Nemohol som sa toho dočkať. Je to konečne tu. Fotografická zrkadlová mašina. A ideme ju dneska otvoriť. Normálne som nervózny. Oh. Zafóliované. Tak to aj nechám. Nabíjačka. Nabíjačka na baterku. Kábel k nabíjačke. Kábel k foťáku aj s takým istiacím prvkom. Samozrejme baterka. Pás. Canon 5DSR. Krásny pás, ten budem nosiť na krku, aj keď nebudem mať foťák. Máme tu niečo na oko. Poď sem. Canon 5DSR. Tak toto vyzerá. Môžete si to pozrieť v plnej kráse. Samozrejme nemáme tu len foťák. Máme tu aj ďalšiu baterku, ktorú som si objednal k tomu hneď. Do Molča Records. Da. Máme tu teda ešte túto 128 gigovú SanDisku. Compact Flash. 160 megabajtovou rýchlosťou. Frčí. Sme pri nej. Dali nám k tomu papierik. Free download. Nejaký asi software k nej. Compact Flash do mojho nového Canonu. Tu ju takto vložíme. Je tam. Takže táto mašina má v sebe 50,6 megapixla. Dá sa tlačiť z toho na A0 a väčšie formáty. A vyskúšame, ako to fotí.